Mladých sociálnych demokratoch sa postupne dostávajú, nie hneď teda na nejaký post ministra, ale postupne už idú do tej politiky, však sú aj v parlamente Richard Glík alebo Juraj Gedra, ktorý je vedúci úradu vlády, Erik Kaliňa, ktorý je europoslancom. Takže je tá strana Smer, Slovenská sociálna demokracia, že je otvorená k tomu, aby sa mladí politici regionálni dostávali aj do tej vyššej politiky. Ako ste spomenuli tie mená z mladých sociálnych demokratov, ktorým sa aj ja hrdo hlásim, tak určite nemôžeme zabudnúť na jeho predsedu, tiež mladého človeka Igora Melichera, alebo aj podpredsedkyňu Zuzku Plevíkovú, ktorá je tiež v súčasnosti poslankyňou Národnej rady. Môžeme vidieť naozaj veľa pozitívnych príkladov, kedy sa mladí ľudia dostávajú v relatívne mladom veku do rôznych významných štátnych funkcií, akým je aj napríklad štátny tajomník na ministerstve obrany Igor Melicher. Takže je to naozaj pozitívny príklad a ja si myslím, že je to správne, ak strana vyjadruje podporu mladým prichádzajúcim novej generácii politikov, pretože jedného dňa musí prísť tá generačná obmena. Nedávno sme mali slávnostný snem 25. výročia založenia strany Smer Slovenská sociálna demokracia, kde veľmi jasne pomenoval aj náš predseda Robert Fico to, že strana musí zakladať aj na práci mladých ľudí v regiónoch, pretože naozaj nikto asi z nás, ktorí sa aktívne bavíme zatiaľ politikou a pracujeme, nechceme dopadnúť, ako tomu boli bývalé strany.